priatelia, vítajte u mňa v aute. Nachádzam sa na ceste z Ostravy ku mne domov na Starú Turu. Bol som navštíviť priateľov z komunity Kombatant. Kombatant má nielen informačnú alebo takú komentovaciu úlohu, komentovať ten kresťanský alebo sekulárny metal, rock, punk, hardcore, a má aj duchovnú úlohu samozrejme, ale aj teda komunitnú. A tak som nezavítal do Ostravy pri príležitosti nejakého koncertu, ale pri príležitosti krstu básnickej zbierky. Náš brat Ondrej z Brna predstavoval básnickú zbierku Dům u Orobincu. Veľmi zaujímavé básne. Brat Ondrej je teda verný fanúšik metalovej hudby, skôr také tvrdšej, ale má rád aj rock. A tak na svojom turné po českých mestách zavítal do Ostravy. Tak stretli sme sa v zaujímavom zložení, ako ja z cirkvi bratskej. Brat Martin, po rokoch sme sa videli, on je evanielik, luterán, a bol tam brat Piotr, ten je zase katolík. No a Ondrej je vlastne navštevuje husitskú cirkev. Takže také ekumenické stretnutie, ako to vždycky bývalo, keď sa stretol Kombatant. No a hádali sme, že čo nás spája, zoznamovali sme sa, vyjadrili sme určité pochybnosti aj o tom, čo prežívame. A tak jeden z nás vraví, že jediná istota, ktorú mám vo svojom živote, je krst. Tak my sme s tým súhlasili a Peter mal na tričku výjav spod Golgoty a s nápisom v angličtine Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. To je taká istota, čo nás spája. To naše ľudské zlo, ktoré z nás sníma Kristus. Takto sa stretávame a toto je tak sa sdielam s vami so skúsenosťami z mojej cesty. To bolo v Ostrave, v takej liberálnej literárnej kaviarni, kde koncertujú aj rockové a rôzne grindové a hardkorové skupiny. Čo je nové v metalovej komunite? Tak máme náš časopis Kombatant Zin, ktorý sme tento rok prvýkrát po x rokoch sme vytlačili niečo také. No a tak sme vytlačili 40 kusov plus ešte pár kusov navyše, dokopy nejakých 50. No a sme to distribuovali vám, priateľom, ale aj rôznym skupinám, organizáciám. A tak dostali napríklad v Slovenskom rádiu, ktoré robí reláciu Headbanger, alebo OZ-ko Metal Scéna. A to je vlastne, majú tiež svoje rádio internetové, ktoré hrá aj kresťanských interpretov. A taká posledná taká vec, dal som do časopisu Parambucha, to je československý metalový fanzín. Toto sú všetko skúsení ľudia a nejako vedia aj o nás už z minulých rokov, že čo robíme, že existujú nejakí kresťania v metale. Tak tentokrát dostali časopis a niektoré Metal Bible, ktorí ešte nemajú od nás. Tak vlastne to je ďalšia taká aktivita. Metal Bible. Metalová Biblia v češtine. A za posledné 2,5 roka približne sme individuálne jednotlivcom, ktorí mali záujem, tak rozdali sme asi 200, možno 250 kusov približne. Sme nakúpili balík od vydavateľstva Biblion, ktoré ju má, a sme jej vypredali sklad a tak distribuujeme. No a ak sa podarí, tak začiatkom ďalšieho roka nás čakajú dve veci. Prvá súvisí s metalovou Bibliou a ak Pán Boh dá, bude sa volať Metalové evanjelium. V slovenčine bude evanjelium podľa Jána a malo by výsť so svedectvami aj z našich regionálnych ľudí z Česka, zo Slovenska. Ak sa podarí. 2024 je pre kresťanský black metal významné výročie. A je to 30 rokov od prvého a jediného albumu Horde. Horde
Helic Usfart. Takže ak vyjde Combatant Zin, tak niečo sa dočítate aj o tomto. A pravdepodobne z pera mojho dobrého beskidského brata Honzu Sladžet Pospíšila. Moja cesta sa chýli pomaly ku koncu a tak sa s vami musím rozlúčiť. Lúčim sa s vami môjim tradičným pozdravom. Metal Blessing. Boh vám žehnaj. A počúvajte tvrdú muziku a majte mäkké srdcia. Ahoj.